Vlad stále nenachádza odpovede. Keď ma napadli, stalo sa niečo zvláštne. Na jedného z nich som prehovoril ich rečom. Čo ak som tiež Avar? A pre odhalenie minulosti... Ty vieš, kto v skutočnosti som? Neviem. Urobí všetko. Mohol by som ťa podrezať ako ovcu. Ale mám pre teba niečo lepšie. Radús. Vlada! Je rozhodnutý nájsť svoju ženu. Otvorte nám bránu. Za každú cenu. Ponúkam štedrú odmenu pre toho, kto mi privedie moju stratenú ženu Ladu. Viem, kde je tvoja žena. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.